vážené babky, vážení detkovia, milí hostia. V živote človeka sú chvíle, keď začne uvažovať o svojom živote a hodnotiť svoju životnú cestu. Na tvári sa strieda úsmev zo zadu. Veď boli radosti a boli aj smutky. Dnes mi vážení prítomní pripadla milá úloha pozdraviť vás pri príležitosti mesiaca úcty starší. Skláňame sa ústej pred rokmi, ktoré si naplnili čierny pre blaho našej obce a našej vlasti. Natrhám si kvety pod lesom na stráni, vám, starí rodičia, kytku dám do dlani. Hoď vlas vám šedivý a zrak sa zakalí, príjmite od detí najkrajšie pozdravy. Príjmite kytičku, čo sa do oka vlhla, aj mne sa tískajú. Nech sa vám predĺži život na vaša pôd. Želáme vám do srdca od nás všetkých. Dnešná oslava vášho života je hudbou, ktorá zaznie a vyžaduje obdiv a úctu. S radosťou a potešením sme v mesiaci úcty k starším pre vás pripravili dnešnú malú slávu. Prajem vám, aby ste sa medzi nami dobre cítili, aby vám takú slávnostnú chvíľu ostali pekné spomínky. Srdečne vás všetkých pekne vítam. Milé naše babičky, detkovia, drahí naši seniori. Dovolte mi, aby som vás za jakú príležitosti mesiaca v úcty k starším čo najsrdečnejšie pozdravil a zaželal vám predovšetkým dobré zdravie. Je pre mňa a nás všetkých veľkou cťou, že sme sa tu zišli v takom vojnom počte a že sa vám môžem prihovoriť. Nielen preto, že sa tu patrí a sluší, ale hlavne preto, že si to všetci určite zaslúžite. Mnohí z vás počas svojho života tvrdo pracovali a obetovali prevažnú časť vášho doterajšieho života tomu, aby sa vašim deťom, vnúčatám, ale aj nám mladším žilo lepšie. Právom si preto zaslúžite našu úctu a uznanie. Tak ako každé obdobie nášho života, aj obdobie starnutia sa nás všetkých výsostne dotýka. Je to proces, ktorý je prirodzenou súčasťou nášho života a nedá sa zastaviť. Človek sa ocitá v jeseni svojho života a spomína na časy minulé. Nástup do dôchodku však ešte neznamená, že sa končí životná aktivita. Práve naopak. Je obdivuhodné, ako mnohí z vás aktívne prežívajú toto životné obdobie. Touto cestou by som vás chcel aj ja povzbudiť do ďalších rokov vašej životnej púte. Nech vás netrápi nejaký vek, veď človek nie je krásny, len keď je mladý. Človek je krásny aj podľa jeho správania, múdrosti a slov, ktorými vie zaujať toho druhého. Ako sa zvykne vravie, človek je krásny vtedy, keď ho ľudia majú radi. Preto, milí naši seniori, nezúfajte a nepodľahajte rôznym depresívnym náladám. Ak vám to váš zdravotný stav dovolí, využite každú príležitosť, ktorá sa vám naskytne, na pokojné, ale zároveň aktívne prežitie jesene vášho života. Pohybujte sa, zostaňte v kontakte so svojím okolím. My si vás veľmi vážime a ceníme si všetko to, čo ste pre nás a naše mladé generácie vykonali. Právo vám preto patrí srdečná vďaka a za všetkých nás jedno obrovské ďakujem. Na znak vďaky príjmite od našich najmenších aj dnešných kultúrnych programov. Na záver mi dovolte, aby som vám poprial pokojné a zmysluplné prežitie zostávajúcich dní a týždňov tohto roka, pevné zdravie, veľa radosti, spokojnosti a pohody v kruhu svojich najbližších. Mene všetkých zamestnancov obce, poslancov obecného zastupiteľstva, ako aj mene svojom, vám prajem tento najlepšie. Ďakujem za pozornosť. Matka a detko, teplá vlajka, sivé vlasy, dobré srdce, lásku vlasy. Vždy
objatý a uspravený od uvodavúky náš syn. To je naša babka Netko, prababka či pravka Netko. Majú pre nás toho sladkú čokolád. Potrebujú našu lásku, čo vykladí nášu lásku. Aby sme ich úcne mali, vždy s láskou je privítam. Ďakujem nám veľmi všetko, naša babka aj náš detko. V jednom paneláku na 7. poschodí bývalo malé dievčatko. Volala sa Betka. Na narodeniny dostala rozprávkovú knižku. Jedného dňa sa s knižkou hrala a všetky stránky vytrhala. Mamička sa nahnevala a kázala jej knižku opraviť. Strany naopäť. Betka knihu opravila, ale všetky strany pomotala. My vám teraz spolu ukážeme, ako to vyzerá, keď sa rozprávka pomotá. Nezvali si jej prosím ťa tento obed, ale dávaj si pozor a hlavne nikde sa nezastaví. Začneme na čiapačka, urobím to, mi povie mamička. Thank you.
staráte? Ja sa červená dievačka, hľadám starú mamu. Starú mamu zobrala záchranka. Posledné časy vymýšľajú hamburgery, vypytujú, ale posúďte sami.
Otvorte kozliatka moje, mé. Otvorte dvierečka svoje, mé. To som ja, mamička vaša, mé. Čo vám mamička sienko prináša, mé. Thank you.
zostáva až na koniec zostáva. Mamička červené čiapočku Lucka. Ujohora Rianko. Ježibaba Katka. Nehulienka Matuška. Harmonika Rujo Ondro. Thank you.
Ďakujem.
kosticou v ruke. A potom išiel domov a babky sa pýta, babka, a ty si prečo neprišla na mne, lebo ma naši nepustili. Ďakujeme.